Zdravím všetkých fanúšikov Športdeska. Opäť sme sa vybrali na jeden zo zimných štadiónov na Slovensku a už asi možno niektorí viete, ale je to štadión v Trenčíne, kde sme sa rozhodli si posvietiť na legendárnu klobásu, ktorá tu už rozvoniava hneď od začiatku, ako sme sem vstúpili. Ale ešte predtým ideme samozrejme do fanšopu, akým by sme to boli fanúšikovia bez nejakého toho šálu. Tak poďte s nami. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žij s nami športom. Čau máme, vyšiel nás na 15 eur, no a poďme sa už pozrieť na tú legendárnu klobásu, ktorá tu naozaj vonia po celom štadióne. OK, takže sme pred bufetom, spúšťam stopky, no a uvidíme, koľko to bude trvať, lebo to vyzerá naozaj na veľa ľudí. Výsledný čas je 13:32. Na to, že sme boli až na troch stanoviskách, je to myslím celkom v pohode čas, takže poďme to ukoštovať. Toto kombo, ktoré je na stole, nás vyšlo na 18:50. Rovnaké kombo sme si dali aj na Slovane, ale s tou zmenou, že sú tu výmenné poháriky na náboje, čo je naozaj skvelé, pretože šetríme životné prostredie. No a teda, keď si odpočítame tú zálohu, tak nás to ešte vyšlo menej a naozaj sa na to veľmi teším, vyzerá to oveľa lákavejšie ako práve v našom hlavnom meste, tak poďme na to. Prvé, čo ochutnáme, je tento hotdog, ktorý je taký ako úplne domáci, ako keby ste si ho spravili naozaj doma, takže ideme na to. Rohlík čerstvý, pároček fantastický, hortica akurát. 5-5. Teraz ideme už na tú legendárnu klobásu, ktorá je vyhlásená široko ďaleko, ideme na to. Keby môžem dať 6, dám 6. Táto klobáska posunula chuť klobásky na inú úroveň. Nám to nič iné nezostáva, už iba spláchnuť. Poďme to ochutnať. Pivko, ktoré neurazí, dávame 4. A ešte je tu kofola, ešte je tu samozrejme kofola. Originál čapovaná by to mala byť, malá. Toto je čapovaná kofolka, takže 5 z 5. Bez mihnutia oka. Môžeme sa iba spýtať, ako vám chutí pivko? Vynikajúce. Od 1 po 5. 5 je najlepšie. 5. Ako vám chutí hodo? Dobrý je, výborný. Od 1 po 5. 5 je najlepšie. A tak 4 by som dal. Ako vám chutí klobáska? Výborná. Je vyhlásená naozaj široko ďaleko. Čím je špeciálna? Nie, je úplne vyladená chuť, chutí mi, takže som spokojný. Od 1 po 5. 5 je najviac. 5. Od 1 po 5. 5 je najviac. Koľko bodov by si jej dal? Aj viac, kľudne aj viac, aj 20. Takto to videli fanúšikovia priamo na štadióne, no a poďme si to teraz spoločne zrekapitulovať. Fanshop priamo na štadióne, to je naozaj 5 hviezdičiek. Ďalej, čo sa týka bufetov, tak okrem klobásky a hotdogu, ktorý sme mali možnosť ochutnať, tam mali ešte aj žebrácku kašu, alebo mám pocit, že tam boli aj nejaké tie pečienky. Každopádne, naozaj klobúk dole. Čo sa týka atmosféry, tak tá si zaslúži od nás samozrejme 4 hviezdičky. Chýbali už iba zaplnené, respektíve teda prázdne miesta, ktoré mohli byť vyplnené. No a teda tu už máte možnosť vidieť finálnu známku práve na štadióne Pála Demitru v Trenčíne. No a teda my sa s vami zatiaľ lúčime, ale nie na dlho, už čoskoro sme tu s ďalšou recenziou.